povedal som mu, dá aj nás. Už zviedal, aj to sa tam nič sa nestalo. Ale ako vnímal coach, tréner, že o tom sa, aby presne robili aj tie chyby, čo aj my robíme, aj my chceme ju len dobre, ale nech robí aj tie naše chyby. Takže vnímajte, ne? Robte to, čo sa vám hovorí. Potom má tu tvorivosť, to je dôležité je zo začiatku i nechať tie pauzy, že doskočí, pridrží to dole, nie, on to pridrží a nech si spraví pohľu do začiatku. Ale výsledný produkt by mal byť taký, že to non-stop odskáže. Poďte, 3 tam 3 späť na jedné, 3 tam 3 späť na druhé a už, už trénuje. Už aj balanč na skoro, už trénuje. To nie je činka, že to chytím aj výzky. Ale aj to. Dobre.
tie bežné cvičenia... Prepáč, už kurz. Spodná je pre.
Thank you.
skúsil, vyskoč, toto si spravil. Thank you.
Thank you.
60. Odskočím. Prevrat. Odskočím. O 360 naopak. Výskok. Doskok. Dobrá. O 360. Thank you.